Spomínam si na príbeh o zlej čarodejnici a princeznej, ktorú zakliala do večného spánku. Príbeh sa zmenil na legendu. Ale toto nie je rozprávka. Mnohí žijú z utrpenia nevinných. Ľudia ako ty o tom niečo vedia. Keby som ťa nepoznala, poviem, že sa vyhrážaš. A teda? Čo teda? Poznáš ma? Čo si to urobila? Disney uvedie... Vládkyňa zla 2. Už v októbri.